Je streda 24. september, pripravené sú aktuálne správy. V New Yorku dnes o 9. hodine ráno podľa amerického času, čo je 15 hodín stredoeurópskeho času, začala generálna debata 79. zasadnutia generálneho zhromaždenia Spojených národov, kde sa zúčastňuje okolo 140 svetových lídrov a predstaviteľov krajín, medzi nimi aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. V New Yorku sa nachádza aj minister zahraničných vecí Srbska Marko Đurić. Generálnu debatu otvoril generálny tajomník Spojených národov Antonio Guterres, ktorý nastolil 5 bodov: udržateľný rozvoj, mier a bezpečnosť, energetika a klimatické zmeny, mladí a ich budúcnosť a posledným bodom je transformácia spravovania verejných vecí. Po ňom mal slovo brazílsky prezident La Silva, tiež prezident Spojených štátov amerických Joe Biden a ďalší. Ako vyhlásil prezident Vučić, vo svojom prejave sa bude venovať témam ako pozícia Srbska, porušovanie medzinárodných práv a nevyhnutnosť mieru. Minister poľnohospodárstva Aleksandar Martinovič na zasadnutí zhromaždenia uviedol, že naša krajina v tomto roku bude mať dostatok poľnohospodárskych výrobkov tak pre svoje potreby, ako aj pre vývoz. Ako konkretizoval, kukurice, soja a slnečnice máme o niečo menej, ako sme plánovali. Zber cukrovej repy je zatiaľ hotový len na 33%, no už teraz ubezpečil občanov, že nebudú žiadne nedostatky a hlad. Nebudeme dovážať pšenicu, kukuricu, soju, slnečnicu ani cukrovú repu. Budeme mať na dostač múky, cukru, oleja, tak pre náš trh, ako aj na vývoz, uviedol Martinovič. Všetci návštevníci, ktorí sa chcú zúčastniť na regionálnom hospodárskom veľtrhu, môžu využiť bezplatnú dopravu autobusmi dopravnej spoločnosti Lasta. Ide o autobusy, ktoré jazdia na pravidelných linkách smerom do Belehradu. Stačí, ak cestujúci šoférovi nahlási, že ide na veľtrh a vystúpi pri obchodnom centre BIK. Rovnako bezplatná cesta bude možná naspäť smerom z veľtrhu do Starej Pazovy. Ako pre RTV Stará Pazova povedal šéf autobusovej stanice Lasta Sriem Sloboda Popovič, pre mnohých ľudí je to uľahčenie, keď majú možnosť ísť autobusom a zadarmo, preto podnik Lasta Sriem vychádza takto v ústretí občanom. Bližšie informácie o odchode autobusov sa dajú získať priamo na stanici alebo na telefónnom čísle 022 311 617. Regionálny hospodársky veľtrh už po 17. krát organizujú obec Stará Pazova, Hospodárska komora Srbska, Regionálna hospodárska komora Sriemského kraja. Veľtrh sa bude konať vo štvrtok a piatok v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov v Novej Pazove. Ostávame pri téme hospodárskeho veľtrhu. Filiálka Národnej služby pre zamestnávanie Sriemska Mitrovica organizuje v rámci tohto hospodárskeho veľtrhu aj veľtrh zamestnávania, a to v piatok 27. septembra od 11. do 13. hodiny. Očakáva sa účasť asi 15 zamestnávateľov, ktorí majú potrebu zamestnať okolo 200 nových ľudí. Ide o rôzne profesie, rôzne profily. Pri ich stánku môžu svoju šancu do budúcna nájsť všetci, ktorí nemajú prácu. Dostanú tu všetky potrebné informácie o aktuálnych programoch na podporu zamestnávania. V Srbsku je jednou z aktuálnych tém aj opätovné zavedenie povinného vojenského výcviku. Vláda schválila záver, na základe ktorého bude ministerstvo obrany iniciovať celú procedúru. A ako vyhlásil premiér Srbska Miloš Vučević, do platnosti by vojenčina mala vstúpiť v polovici budúceho roka. Podľa aktuálnych návrhov predpokladá sa, že základný výcvik by bol pre mužov povinný, pre ženy dobrovoľný a trval by 75 dní. Kolegyňa Nela Baroševčičová sa vybrala s mikrofónom do staropazovských ulic s otázkou, či staropazovčania súhlasia s opätovným zavedením vojenčiny, a na prekvapenie väčšina respondentov, nielen starších, ale aj dosť mladých, súhlasili a ako najčastejší dôvod uviedli, že disciplína a poriadok majú pozitívny vplyv na rozvoj mladého človeka, že mladí potrebujú zosilnieť aj fyzicky, aj psychicky a v prípade potreby treba našu krajinu brániť.
Tí, ktorým sa nechce ísť odslúžiť si vojenčinu, môžu to oddialiť, a to tak, že budú študovať na vysokej škole, a aby sa tam dostali, musia byť úspešní a dobrí žiaci na strednej škole. A aby sa stredoškolákom ľahšie a krajšie študovalo, Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny prichádza s výzvou na získanie štipendií, teda finančnej podpory. Prihlásiť sa môžu žiaci stredoškoláci, ktorí spĺňajú tieto podmienky. Žiak musí navštevovať strednú školu od 2. do 4. ročníka, musí byť príslušníkom slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu na strednej škole s vyučovacím jazykom slovenským a musí mať priemerný prospech najmenej 4,50. Záujemcovia majú čas do 30. septembra, aby poslali elektronickú prihlášku na adresu Národnostnej rady stipendia.nrsnm@gmail.com a všetky potrebné informácie aj formulár sú zverejnené na stránke Národnostnej rady. Niekoľko žien zo staršieho aj mladšieho oltárneho krúžku žien, ktoré pôsobia pri Evanjelickej cirkvi v Starej Pazove, vyčlenilo svoj voľný čas dnes do obeda, aby dobrosrdečne a ochotne sa vlastnými rukami postarali o pekne upravený priestor pri Evanjelickom kostole v centre Starej Pazovy. Do upratovania záhrady sa pustili aj preto, aby mali všeobecne krajšie prostredie, aj preto, lebo v nedeľu sa tu budú konať slávnostné služby Božie, ktoré bude viesť biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník. Bude to pri príležitosti osláv 140. výročia od narodenia Vladimíra Hurbana Vladimírova. Ženy z oltárneho krúžku majú na starosti nielen postarať sa o čistotu a poriadok vo všetkých priestoroch evanjelickej cirkvi, ale na oslavy pripravy aj občerstvenie a postarajú sa o to, aby v zákulisí prebehlo všetko v najlepšom poriadku. Ostaneme pri téme oslav. Od piatka do nedele si Slováci pripomenú významné jubileum 140 rokov od narodenia velikána Vladimíra Hurbana Vladimírova, známeho pod iniciálkami VHV. Organizáciu trojdňových slávností si do svojich rúk vzal Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, Evanjelický cirkevný zbor v Starej Pazove a Matica Slovenska v Starej Pazove. V piatok 27. septembra ste pozvaní do divadla, kde divadelný súbor z Kysáča predvedie hru naštudovanú na motívy textu VHV Záveje. Predstavenie začína o 20. hodine a vstup je voľný. V sobotu od 10. hodiny bude na Starej evanjelickej fare zorganizované medzinárodné sympózium, v rámci ktorého bude aj otvorená výstava pri príležitosti 140. výročia narodenia VHV. Výstavu pripravila archivárka evanjelickej cirkvi Katarína Verešová. V nedeľu o 10. hodine v evanjelickom chráme Božom slávnostné služby Božie, na ktorých bude prítomný aj biskup Jaroslav Javorník. Servisná informácia z podniku Elektrodistribúcia. Zajtra vo Vojke ostanú bez elektriny užívatelia podľa tohto rozpisu. Od 8. do 11. hodiny nebude elektrický prúd v ulici Vojvode Mišiča, Sremska, Radivoja Bukureckok a Branka Radičeviča. A rovnako zajtra vo Vojke od 12. do 13. hodiny bude elektrina odstavená v ulici Nikole Filipina od 1 po 25 a od čísla 2 po 26. Volejbalistky jednoty Stará Pazova dnes odohrajú prvý oficiálny zápas v novej sezóne. Dnes teda majú šancu pripísať si prvé dobré body na svoje konto. Hrať budú proti jednote z Užíc a zápas sa odohrá v hale jednoty od 19. hodiny. Streda v Starej Pazove polooblačná, teploty od 12 po príjemných 26 stupňov, slabý vietor s premenlivým smerom. Očakávame sucho s prevahou oblačných intervalov, slnka pomenej. A ešte 2 dni a 2 mužské mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Ľuboš, zajtra Vladislav. Všetko najlepšie a príjemný zvyšok dňa v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.